vážení páni, príjemný podvečer. Vítajte v Národnom divadle, vítajte na oslavách 15. narodenín spoločnosti Mikona. Ja dúfam, že ste už trošku nasiakli tou sviatočnou atmosférou a to z niekoľkých dôvodov, pretože prvé táto budova, dá sa povedať, že tá ešte stále tiež nasáva tú sviatočnú atmosféru a budem rád, že aj my budeme jednými z tých, ktorí prispejú k určitej tradícii a k síteniu tej sviatočnej atmosféry do týchto priestorov. Po druhé, myslím si, že 15. narodeniny spoločnosti, ktorá neodmysliteľne patrí medzi tie najúspešnejšie na Slovensku, je takisto veľkou slávnosťou. Ale dovolte, aby som na úvod tohto večera odovzdal slovo generálnemu riaditeľovi spoločnosti Mikona, pánovi Miroslavovi Crkoňovi. Dobrý večer! Dobrý večer, vážení páni, vážené dámy, milí priatelia. Dovolte mi po mojom predchodcovi, po jeho gulomete slovnom, aj ja, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal v týchto krásnych priestoroch Nového Slovenského národného divadla. Ubehlo 15 rokov od chvíle založenia firmy Mikon a Mikona. Dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti zaspomínal s určitou nostalgiou na naše začiatky. Na začiatky, kedy sme začínali prakticky z nuly, na prvé vyrobené gumové a gumokové výrobky, na prvý predaný kamión pneumatík, na prvý otvorený pneuservis, na prvé otvorené predajné centrum automobilov. Naša firma pôsobí na tomto trhu 15 rokov a štartovala prakticky z ničoho. Počas uplynulých 15 rokov vybudovali sme sieť pneuservisov na Slovensku, vybudovali sme viacero showroomov, vybudovali sme centrálu najskôr v Lúkach, potom v Pruskom, v súčasnosti cirka druhý rok sme v Púchove. Naša firma počas uplynulých 15 rokov mala viacero úspešných akcií. Jedna z nosných športových akcií, ktorú sme robili, bolo Mikona Rally. Máme viacnásobných majstrov Slovenska v absolútnom poradí v rally. Robili sme pre našich partnerov, priateľov aj spoločenské, kultúrne akcie, opery, divadelné predstavenia a nadväzujeme týmto predstavením dnešným na túto tradíciu. Nebolo to celých tých 15 rokov len o plusoch. Samozrejme, že není to vždy podnikanie len o úspechoch, je to aj o krízach, je to o aj vážnych momentoch. Nás jeden z takých vážnych momentov postretol už v roku 1993, kedy sme mali veľký požiar na Lúkach a bola to pre nás veľká kríza. V tomto období nás veľmi pomohol a nás veľmi podržal Baron Continental, Otrokovice a firma Mitas Praha, za čo všetkým týmto firmám ďakujem, pretože možno aj vďaka ich pomoci sa tu dnes nachádzame. A na Slovensku samozrejme je silná konkurencia ako v celej Európe. Je to ten prvok, ktorý žene všetkých podnikateľov a všetky firmy dopredu. Priznáme sa, že aj nás podnikateľské prostredie, ktoré je na Slovensku, výrazne žene dopredu, aby sme boli lepší a lepší. Chcem však povedať, že podnikateľské prostredie, aspoň hlavní konkurenti na tomto trhu, sú korektní. Dnes naša firma a naša skupina firiem má viac ako 700 zamestnancov. Nie je to však ľahké, každým rokom je situácia zložitejšia, ale darí sa nám s hlavnými firmami a s hlavným portfóliom činností, do ktorého patrí komplexné služby pneumatík, do ktorého patrí dnes rozvíjajúci obchod s automobilmi, do ktorého patrí obchod s kaučukmi,
A tento rok sme sa stali systémovým dodávateľom firmy Schubert Helme. Je to nemecká firma, ktorá je takým Mercedesom medzi ochrannými príľbami na motocykle. Veľmi rád by som poďakoval. Bez ľudí by nič nešlo. Mykona mala a má veľmi dobrých zamestnancov, lojálnych, čestných, veľmi šikovných, a je to vlastne náš najväčší poklad, ktorý na firme máme. Dovolte mi, veľmi rád by som sa poďakoval všetkým, najmä však svojej rodine, svojej manželke, svojim deťom, pretože sú mi veľkou podporou, takisto mojim spoločníkom, všetkým za to, že tak dokážeme vychádzať, ako vychádzame, všetkým svojim obchodným partnerom a priateľom, pretože to je viac ako partnerstvo, je to priateľstvo s mnohými z nich. Takisto veľmi pekne ďakujem a rád by som, aby to trvalo aj naďalej. Nie na poslednom rade, ale o to výraznejšie chcem poďakovať celému nášmu pracovnému kolektívu. To značí všetkým zamestnancom, všetkým spriazneným firmám k tomu, akým spôsobom pomáhajú vytvárať hodnoty pre nás a generácie po nás, pretože všetko, čo robíme, robíme na dlhodobej báze. Je to práca pre naše deti a generácie po nás. Nepozeráme na krátkodobý efekt, ale pozeráme na dlhodobý a efekt proste pre naše generácie po nás.